Teraz prichádza Louieho obľúbené miesto, zadná časť. Môžete tu pevne pritlačiť stroj, najmä ak je kôň v strednej alebo ťažkej práci. A potom môžete prejsť trochu nižšie v tejto oblasti so stredným tlakom. A potom môžete prejsť aj dozadu k svalom semitendinosus a semimembranosus. Toto môžete robiť približne 30 sekúnd, alebo tak dlho, ako si váš kôň želá byť masírovaný. A potom môžete zastaviť stroj a jednoducho prepnúť medzi hlavicami. Môžete sa presunúť nižšie, takže môžete použiť túto hlavu na dolné svaly. A len sa uistíte, že sa vyhnete týmto kostnatým častiam tu. pacivital.sk